teda majú právo ku všetkým informáciám, čiže tie správy, ktoré im dávam, sú vrátane všetkých údajov, ktoré som pri kontrole získala. Takže také správy zúžené, ktoré sa zvyčajne zverejňujú na stránkach, lebo to už sú také výstupy z tých kontrol skôr, že také ja spracované nemám. Čiže z toho dôvodu všetky tie kontrolné správy nie sú na stránku. Lebo teda je to zákonná povinnosť. Je to teda zákonná povinnosť to prerokovať aj s nálezmi. Áno, takže to som práve nevidela, že by sa dialo. Ja som to nevidela, že by sa to niekedy udialo. Hej, že by sa rokovalo o tých nálezoch a prípadne o nejakých nápravných opatreniach, čo asi vždy je. Väčšinou sú, áno. No, takže kvôli tomu som sa teda na to pýtala a teda počkám si na to. Určite vám poskytnem s tým, že teda tam budú údaje, ktoré sa upravené, áno. Okay. Ďakujem pekne. Za malinku. Mne ešte napadlo, ak môžem vás zabrať, ja mňa len jedna vec, Áno, sa chcem tu som. lebo tam, keď ten okresný úrad vám vydal teda to rozhodnutie, tak tam bol potrebný súhlas vlastníka alebo správcu pozemkov. Ja som sa chcela spýtať, že aký vlastne súhlas tam bol, že kto je vlastne tým správcom a vlastníkom, lebo sme sa k tomu my nedopatrali. Ministerstvo dopravy. Však to zostalo tak, lebo tvrdili, že nie sú. Dobre, ďakujem vám pekne, to som chcela. Ja som tam v utorok bol, oni mi spomínali, že ste tam volali v pondelok, že či je to košer, tá aktivita, takže bolo vysvetlené, že áno. A oni teda o tom vedia. Aj pán štátny radca bol informovaný o celom priebehu, dostal videozáznam, všetky podklady. Takže, lebo tam bolo, že písomný, takže nemali ste iba slovný, ste mali ten... Samozrejme. Dobre, nemali ste, dobre, to som chcela vedieť, lebo oni sa, bolo to celý čas na tom, že koho vlastne ten most je. A to bolo... Ale aj na kataster portáli je to stále, že je to MDSR. NDSR je jedna vec, ale ako konštrukcia, tak tu vlastní D4 R7. Hej, k tomu sa chcem dostať potom, že čo vlastne s tým bude. Tak to môžeme plynule k tomu prejsť. Jasné, súhlasím. Takže môžete dať, aké informácie teda vy máte a môžeme to... Nie, že rád by som si nechal vysvetliť, že prečo ste to ešte neprevzali. Ono, požiadavka bola... Pán Svetko, to asi nie je. Zadu som ho videla sedieť. Lebo už v tom čase to mala obec prevzať, ja som sa chcela jeho opýtať, prečo to v tom čase obec neprevzala. Môžem odpovedať na to. Došla požiadavka, návrh, čo by sme prevzali a čo nie. A samotný mostný objekt sme odmietli prevziať, nakoľko tam treba robiť pravidelnú údržbu a revízne správy. A prečo to má objekt zabezpečiť, keď to je nad diaľnicou, lebo keby náhodou k niečomu došlo, tak výmena ložisk a tak ďalej, to sú náklady, ktoré obmedzujú aj dopravu na R7. A keď je to vybudovala D4 R7, teda bude to štát, nech sa o to stará štát. Čo sa týka nadjazdov, nájazdov, s tým nebol problém, ale bolo treba vyriešiť kosenie, pretože svahovanie sa zmenilo z 1,25 na 1,15, tým pádom ten svah je ostrejší. Čakal som od nich vyjadrenie, podľa nich, ako máme ten ostrý svah kosať. A ostalo ticho. Toto je v podstate ten dôvod, odkedy žiadna iná požiadavka teda neprišla, iba my keď sme iniciovali, že čo teda ideme s tým robiť, že by sme sa mohli spojiť, tak k tomuto sme sa dostali. Že tam mi vlastne bolo povedané, že tá cesta je priechodná, nikto nikdy v živote ju obci nezobral. Z hľadiska nejakého právneho cestná komunikácia je, či na tom most je, alebo nie je furt cestná komunikácia. Tento pán štátny radca povedal, že ak tú cestu neprevezmete a pôjde to teda na súd, tak povedal, že sú na to príklady, že tie súdy sa prehrali a bola vôbec nútená to prevziať. Za mňa, prepáčte, za mňa z technického hľadiska je to účelová komunikácia, ktorá nie je udržiavaná v zime solou. To znamená, že degradácia mostného telesa je minimálna. Ja by som sa to nebál prevziať. Teraz sa rekonštruujú mosty zo 70. rokov. To znamená, že most prevziať, komunikáciu tiež, vyčleniť každý rok, 5 000 eur a zbierať to pre ďalšie generácie. Ale tam sú ešte dilatácie, ktoré tiež treba tuto na 503 už menili dilatáciu, lebo bola poškodená. Ale svár menili už, ten svár už opravovaný. Ale ide... Ja by som na to neodporúčal prevzať. Veď ten svár túto smerom na Šamorín, na tej, neviem ako sa volá tá cesta, na Seneckej, keď pokračujete, ten svár už opravovali dvakrát. Bola tam firma
firma, ktorá tam dávala nejaké siete alebo niečo, alebo ten svah sa zvažuje. Ja by som tiež nebol za to, aby obec investovala do toho, aby sa ten most opravoval, keď sa to začne zosúvať. Nielen bolo povedané, že odsúvame problém. Ja s tým súhlasím, ale ten problém z mojej strany je na zhotoviteľovi tej D4. 30 rokov majú zmluvu na to, aby to udržiavali. Keď to obec prevezme, tak prevezeme za tých 30 rokov, budeme sa skladať na to my, keby tam niečo vyskočilo. Čiže z môjho pohľadu ja si myslím, že... Toto je téma na veľkú diskusiu, lebo to nie je také jednoduché. Ale je to pravda, ja ešte ak môžem do toho vkročiť, lebo to, čo ste vrali za tie súdne teda procesy, čo boli, ja som si teda dala tú námahu a oslovila som aj Bánovce, to boli, prednostu priamo, a ten súdny spor bol aj Dolné alebo Dolné Naštínci, presne. A z toho titulu to dostali do obce, lebo podpísal pán starosta, že to prevezme, nič iné. My to podpísané nemáme, ako by ste to určite nepodpísali, teraz ste povedali, že by ste to neprevzali. Tak, to bol len návrh, to nebola zmluva. Však návrh na prevzatie. Návrh na vyjadrenie k zmluve. K tomu súdnemu sporu tam išlo o to, že oni podpísali dopredu sľub, že tú komunikáciu aj s mostom prevezmú. Následne po vybudovaní to odmietli, čiže tam išiel súdny spor len o to, aby tá zmluva a dohoda, ktorá bola podpísaná predtým, bola obcov dodržaná. Ok, ja som len za nejakú pružnosť, že teda čo, lebo odsúvame nejaký problém a že či nie je jednoduchšie nájsť na to nejaké riešenie. Ja som vždy za riešenie. Štát zlyháva, nemôže obec suplovať štát, to sme zase pri tom. Obec na to nemá prostriedky. Nemôže obec suplovať štát. Jasné, rozumiem tomu. Ja by som Váš povedal, že argument. prečo vlastne chcete, aby to obec prevzala? Tak lebo je to podľa mňa pálčivý problém, ktorý my teraz riešime, ale dostihne to naše deti napríklad. Že odsúvame. Ale problém v čom? No že proste, čo sa týka ďalších údržieb na tom telese. Že to teraz... A podobne, však keď tam budú vyrastať stromy, tak vlastne robí sa deštrukcia celej vodovky, lebo tá koreňová sústava to poškodí. Takže len kvôli údržbe. Dobre, ale to sa bavíme len o tom nábehovom svahu. O tom násype, čo sme teraz čistili, hej. Tak možno nájsť nejaké riešenie, že aspoň ten násyp prevziať a teda most, keď už nechcete, tak nechcete, ale aspoň ten násyp. A dá sa svahovou kosačkou na ďalkové ovládanie kosiť bez problémov. Našiel som na Bazoši pána, ktorý to poskytuje. Myslím si, že 2-krát za jedno vegetačné obdobie, keď sa to pokosí, tak to bude úplne, že OK. No, k tomuto by som skôr, že to, čo vy ste povedali, že 5000 by sme vyčlenovali z rozpočtu, myslím, že o 30 alebo 40 rokov by sme nehľadali peniaze na materskú a základnú školu, ale na opravu toho mosta. Súhlasím, tak teda je to váš názor, ja ho rešpektujem, ja len hľadám riešenie. Tak sa nebavme o moste, ale bavme sa o tom násype, ktorý sme čistili. Tam sa asi môžeme zhodnúť, no nie, lebo to nie je úplne to isté technické. Tam je problém, že nemôže obec investovať prostriedky do niečoho, čo nie je obce. Preto je super, že ste to spravili vy, nejaký nezávislý subjekt, lebo obec to robiť naozaj nemôže. Nemá na to ani zákonné nejaké možnosti, nemá. Ja rozumiem, ja len hovorím o údržbe, o kosení toho. A predsa to... Pýtam vás zábojník, pri tom čistení ste odstránili aj korene tých... Nie, teraz to poviem, jak začne vegetácia, tak príde arborista a bude to odstraňovať. Čiže my sme to vyčistili. Keď tam sú tie korene, tak nedá smysl pochopiteľne, mysleli sme na to ďalej, bude to doriešené. Tak možno len ten násyp aspoň poriešiť a kosiť ho. Stále len to správe NDS-ky a čo sa týka toho mosta, tak to je D4, 7. Myslím si, že stále oni majú k tomu, a ja som písala potom aj na ZMOS, aj v rôzne inštitúcie sme oslovili a tam bolo odporúčanie, ak sa nemýlim zo ZMOSu, že sa máme odraziť z toho, čo je v kolaudácii, myslím, že je tam napísané, že podľa toho sa máme riadiť. Nebolo to odporúčanie teda, že na prevzatie. Ja vám pošlem ešte raz z D4 R7, čo mi prišlo. Ja tu mám toľko vyjadrení. Ale bolo to na Facebooku, takže dá sa to dohľadať a tam je vlastne ich postoj k tomu. Postoj k tomu je jedna vec, ale zase neviem, ako to bolo, neviem, či je už skolaudovaná, alebo len daná do predčasného užívania celá tá R7, myslím, že aj to s tým súvisí. To
plus. Podľa mňa ešte nebolo. Asi nebola povedaná, že bola len daná do dočasné, neviem. Tak si budeme robiť brigádky a budeme to riešiť. Keď sa nedá so štátom. Keďže sa nedá so štátom, myslím, no štát v štáte je to pravda, len nájsť tomu pána, ktorý by to obospodaroval. No momentálne je to čakám od nich ináč odpoveď, lebo mi pán štátny radca teda povedal, že určite nám príde odpoveď ešte z toho, lebo oni nám ani neodpovedali, lebo nám asi aj nevedia, čo majú odpovedať. Hej, on vlastne povedal, že už nemá čo ďalej komunikovať. Nič V 24. ste mu im posielali ofiko mail od Diany Telekešovej, mám ho. A on mi povedal, že niekoľkokrát ste ho už kontaktovali, takže to je všetká česť vaša, ale on aj povedal, že nemá čo ďalej komunikovať, že proste je to vec, ktorá sa musí doriešiť a oni stoja za tým, že to musí obec prevziať. Lebo ja už nemám tú odpoveď, to vôbec žiadna odpoveď v podstate od nich neprišla. To si myslím, že tu stojí zákon na našej strane, lebo nemajú asi veľmi čo odpovedať. Ale boli na miestnom šetrení, boli ste s nimi. Boli, ale odpoveď oficiálne nám k tomu nedali. V tom čase to bolo ešte tak, že pomôžeme si vzájomne. Tak treba na to naliehať a kopať ich a zvoniť a búchať a všetko. Presne, to si ja myslím, ďakujem. Nech sa páči ešte. Pani Prachová, chcem sa opýtať, že prečo nebolo v januári, prečo nebolo zachytiteľ, z akých dôvodov bolo odročené, teda, alebo posunuté? Moment, v tom čase sme nemali nejakú tému, ktorá by bola na predkladanie, takže to bolo kvôli tomu. Ja som sa pýtala poslancov, že ak majú oni nejaký návrh. To sú administratívne dôvody? Nie, že ak majú nejaký, áno, administratívne dôvody, lebo nebolo čo do zastupiteľstva. Áno, pýtala som sa poslancov, ak majú nejaký návrh, možno robiť zastupiteľstvo. Mali ste, neviem. Nie, ešte poslanci. Áno, že ja som sa to bola som sa, že či je. Pán Vášane, neviem, by ste dostali takéto mail, alebo niečo, že... Áno. Môžete prosím co povedať? Teraz som ja tomu venoval, takže... Dobre, chcem sa teda vrátiť, čo som v decembri začal ten kultúrny doma, mám pár otázok pre teda na pána Nováka, keď môžem. No jasné, sa už. Vy ste boli jediný človek, ktorý bol proti toho kultúrneho, teda financovania. Viete mi prosím vás popísať, že z akého dôvodu ste nezahlasovali za odkúpenie toho pozemku alebo toho kultúrneho domu? Myslím, že sme to aj v rámci nejakej komisie komunikovali, že není to nejakým spôsobom extra účelné, hospodárne, keď takto, že ten kontext. Áno, tu súhlasím, že ja som to aj razy povedal, aj čo hovoril pán starosta, poslanec Horváth, že obec toho moc nemá mať. A vlastne aj to nejaká logika teórii a tie verejné správy a dobrého hospodára, že je fajn proste nejakým spôsobom mať nejaký majetok, kde sa dá postaviť škola, kultúra, všetky tie veci, ktoré súvisia s bezpečnosťou a nejakým kvalitným životom všetkých občanov, nielen tých, ktorí to je fajn, takýto návrh prišiel, my sme to prerokovali na komisii a ja som si už aj vtedy nejak uvedomoval, že dobre, ešte jedna dôležitá vec, neviem, čo bol zápisníci, primárne to prišlo, myslím niekedy v júni, že poďme rokovať o zámene s tým pozemkom nejakých 900 metrov štvorcových v Tulipe, tá lokalita Nová Tulipa, ktoré má obec vlastníctva. Ja som bol taký, že OK, poďme sa na tú tému baviť, s tým som ja nemal nejaký zásadný problém. Z toho zišlo, lebo pán Jakubík bol majiteľ vtedy toho kultúrneho domu, tej parce, ak sa neviem, teda nemal na tú tému záujem rokovať, že rokovanie nebolo. Potom bola nejaká komunikácia, čo týka ceny, primárne bola nejaká cena nejakých 160 000 eur, ak sa nemýlim. Potom tam padla nejaká dohoda, že oni to teda predať za 140 000. S tým, že bol k tomu nejaký, niečo nazvať posudok, alebo nejaká komunikácia s nejakou znalkyňou, to si už nepamätám úplne presne. Myslím, že tam bolo, že OK, tá cena dáva nejaký zmysel s tým, že trhová cena je 190 000, ale treba rátať s tým, že okolo 50 000 eur bude odstránenie tej nehnuteľnosti. Teraz čakáme azbest, nie tam azbest a tak ďalej, myslím, že 50 000 sme sa viac bavili, že asi to tá cena. Čiže dokopy tu sa bavíme, aby tu mal nejaký reálny základ, niečo s tým robiť, tak to je vlastne minus 190 000 eur. A dole, keď sme si tak akože, ja som poslal komisii všetky tie relevantné podklady, keď sme sa dali 4.
augusta v pondelok stretli a po nejakej dvojhodnej diskusii vlastne k tomu, neviem či ja som alebo niekto z kolegov teda povedal, že nedáva to absolútny zmysel, pretože ešte máme dokonca nehnuteľnosť oproti pekárni v rámci, ako je vlastne škôlka. Teraz je pekne vidno tú nehnuteľnosť, lebo je zase vyčistená, tá vegetácia nie je. No a ja som tú nehnuteľnosť v nejakom roku 2024, ja som tam osobne bola pozrieť, som navštívil s pánom Lugovičom, ďakujem pekne. S menami je naozaj problém. No a tá nehnuteľnosť tam bol vlastne také komunitné fitko istým spôsobom, nie, asi to už nefunguje, čiže my sme riešili akože rozšírenie tried pre školy, to vlastne palčí problém, tomu sa venujeme väčšinu tohto volebného obdobia. A ja som to ako návrh, s tým, že vlastne k tomu boli nejaké štúdie, myslím, že za predchádzajúceho starostu sú pracované, že by tam mohlo byť aj komunitné centrum. Čiže ja, ako som bol trošku nalomený k tomu, že poďme sa baviť na zámenu, tak vlastne po všetkých týchto argumentoch som prišiel na to, že jednoducho nemôžem sa ani hlasovať za, ani sa zdržať, ale jasne sa vymedziť, že v danom rozpoložení, v danom kontexte, kde sme, že ideme stavať školu, nemáme schválené peniaze na telocvičňu, musíme to hľadať, máme tu extrémne veľký investičný infraštruktúrny dlh. Kupovať budovu, ktorú treba zrovna zo zemou, a ešte sme vlastne nemali k tomu ani nejakú projektovú dokumentáciu a tak ďalej. Je super, že sa to deje a tak ďalej. Ja som aj povedal, že už dobre, už tu nejakým sa tu traja poslanci hlasovali za, tak už teraz poviem tak, že treba držať obti palce, do budúcna snáď sa tam niečo postaví, áno. Ale hovorím, máme budovu oproti pekárni, ja si myslím, že tam by to bolo ideálnejšie, plus rekonštruuje sa obecný úrad, kultúrne akcie môžu byť tam. Ak postavíme telocvičnú kultúrne, teraz Miloslav postavil, bude to športová hala, ale telocvičňa má niekoľko metrov športových dielničí veľa, kultúra môže byť telocvičňa, neboli sme jedna obec. Ja bývam plus minus niekde v tej oblasti, ale chodím tak, čiže ja neviem, spojiť to nejakým spôsobom, aby to bola nejaká taká pekná časť, že máme tam ten deň rodiny, všetko berem, fajn, ale teraz dať preč obecného rozpočtu 140 000 eur, jednoducho prišlo mi to naozaj nehospodárne, takže preto som zahlasoval proti. Ďalšia otázka by bola na to, naviazal by sa, že v tej dobe, keď ste to kupovali, teda obec, keď to kupovala, už bol nejaký vypracovaný projekt alebo niečo, že áno, kupujem to kvôli tomu, že dostane nejakú dotáciu, nejaké peniaze, že mohli, že nie peniaze nejaké obec na to, alebo to sa kupovalo tak, že napriek tomu, že komisia pre financie vám to neodporúčala, ste napriek tomu kúpili. To je otázka na mňa. V podstate áno, že to bola tá otázka, že či bol nejaký plán už dopredu spravený, že áno, kupujem to, lebo áno, že dobre, to je pekné, že chcem kúpiť milión, ale či mám na to financie, aby sme to zbúrali, lebo tie dobre veľmi tak rezervného fondu to išlo, či na zbúranie, čo stojí ďalších 50 000, plus výstavba ďalších x 100 000, či boli v tej dobe, keď ste to kupovali, už nejaké rozpracované, nejaká debata vôbec o tom, že áno, budeme mať peniaze a budeme to financovať z toho a z toho. Myslím, že to bolo... Lebo ešte raz prepáčte, že komisia pre financie vám to neodporúčala. Áno, neodporúčala. Ale napriek tomu komisia má odporúčací charakter. Áno, samozrejme. Jasne, však to tak zvyklo byť, že neodporúčajú a potom to kupujú. Takže problém bol v tom vôbec, že sa tu majetky predávali obecné a mali No, sa to potom bude ďalšia otázka, no lebo necháme prosím vás pána Nováka, nech odpovie teda, že akým spôsobom. Ja iba poviem, že v rámci toho kontextu, že bola tu iba debata, ale opravte ma kolegovia, ak sa mýlim, že povedzme to 5 na zastupiteľstve. Ešte ďalšie zasadenie do kontextu dôležité podľa mňa, že to zastupiteľstvo prebehlo 5. augusta. A my sme tedy mali akože palčivejšiu alebo dôležitejšiu tému, na ktorú sme sa zhodli, všetci 7, a aj keď sme všetci tam tedy neboli, alebo boli tam písomné stanoviska, myslím, že teba Katka a teba volili si, že tam tedy neboli. A to je ten logistický park, áno, to pána Tony. Čiže, a to vlastne sa tu mlelo, hej, našimi voľnými časmi a akože boli tam dvakrát odprzené, čiže raz sme to sami aj odkladali, aby to bolo, neviem, že či, myslím, že to bol taký posledný dátum, že to pán Antoni už sme mali vtedy... Ja ťa len doplním, že ak sa dobré, ale že nechcem za krátko hovoriť, ale ja si pamätám, že my sme mali stanovisko od vás aj v tej kúpe. Písomný, áno. Tie písomné. Ale som sa nevyjadrovala, som bola v tom, že sa
Neviem, či mailom, ale ja si... Nie, nepamätám si to, že... Čiže tam to bolo akože ten kontext, že tá priorita bola aj to pán Antonie, spraviť to zastupiteľstvo, aby sa bol hlasoval, áno, takže čiže tam akože prebehlo relatívne, a s týmto ja mám problém, priznám sa, nebudem klamať, že veľmi rýchlo. A väčšinou, keď sa dejú veci veľmi rýchlo a teraz nám niečo naháňa a horí a poďme to čo najrýchlejšie odhlasovať, tak sa možno udejú veci, že keby sme tu napríklad možno boli 7 vtedy, tak možno by to hlasovanie... Áno, to som sa chcel povedať, že prepáč, že či nie je to maximálne nezodpovedné to, čo sa udialo a že vlastne zo 7 ľudí tu boli, teda poslancov, prepáč, boli 5, či by to nebolo správne, takže áno, buďme tu 7, počkajme si tú chvíľu, že sme tu 7 a 7 budeme hlasovať. Ja chcem podotknúť, že lebo v podstate zo 7 traja zahlasovali, že áno, sú za zo 7. Áno, také sú rokovacie podmienky, áno, presne tak, funguje rokovací poriadok. Ja by som rád doplnil, že ja som Kultúrák navrhoval kúpiť ešte v roku 2019, keď ho predchádzajúci majiteľ po zdezolátňovaní chcel predať obci za 90 000. Už vtedy som ho chcel kúpiť, takže pre mňa to nie je nič nové, ani žiadna nová iná pripomienka. Dobre, čiže pán Horváth, to je pre vás ako dôležité kúpiť tento kultúrny dom, predpokladám, že vy ste ten iniciátor tohto celého. Na druhej strane ste povedali, že kebyže sa to predá, tak na tom zarobíme, to bola vaša poznámka. Áno, a môžeme tam aj kruhový objazd spraviť, inak nebolo by to zlé, že by to, akože to by bola vynikajúca kúpa, to by som vám aj zatleskal teda. Taký nápad už tiež odznel. Ja neviem, aha, odmietli ste to rezolutne. Áno, odpoviem, iniciátorom konkrétne som bol ja. Ja som ten Kultúrák navrhoval kúpiť už v roku 2019, vtedy to zastupiteľstvo samozrejme neschválilo, inak by už bol kúpený. Ja som navrhoval kúpiť aj iné budovy v obci, ktoré boli na predaj, lebo obec nemá žiadne parcely, obec nemá žiadny priestor na kultúrne vyžitie, absolútne žiadny, a to jednu budovu, ktorá je tu, ktorú Michal spomínal, v dezolátnom stave, je nepoužiteľná. Takisto som navrhoval predať parcelu v Tulipe a použiť tie peniaze. K tomu sme sa tiež rovnako nedostali. Takisto som navrhoval dať ako obec, čo tu zaznelo od jedného poslanca ešte nedávno, niekoľkokrát som navrhoval poslancom, aby obec ponúkla niekde preklasifikovanie parcely, možno, že by to bolo pre nejakého developera výhodné a obec by z toho pri preklasifikovaní a poplatku za rozvoj dostala peniaze. Tiež sme sa k ničomu nedostali. Toto všetko chápem, pán Horváth, prečo ste sa k tomu nedostali za 3,5 roka? No to sa ale nepýtajte mňa, ja som tých návrhov dal XY. Tak ja neviem, tak vy ste zastupiteľi, všetci 7, tak sa pýtam 3,5 roka. Toto dobre, čo hovoríte, akože s tým maximálne súhlasím, len 3,5 roka tu sedíte a neodsúhlasili ste ani to, čo ste povedali, čo by bolo správne. Keď chcete kupovať, tak predajte niečo alebo prekvalifikujte a vybavíme. Za 3,5 roka ste to prečo nerobili potom? Ale to sa nemôžete mňa pýtať. Ale ja sa pýtam akože všeobecne každého. A hlavne pani Frankovú. Ale ja som bola za. Ste na čele dediny. Áno, ja som bola za to. Ja som bola práve že za to, aby sa tieto veci... Tak potom, dobre, tak sa pýtam, tak pána pýtam sa teda vás. No, že teda, prečo ste to neriešili? Teda ten návrh pána Horváta. Konkrétne sa pýtate, že... Konkrétne vás sa pýtam, že prečo ste nepodporili ten návrh a prečo ste niečo nespravili preto, čo povedal pán Horvát, teda jeho návrh, aby... Nie, ja som povedal, že som dal niekoľko návrhov, ako do obce pritiahnuť peniaze. A ani jeden z tých návrhov nebol nikdy predložený. Čiže nech mi to odpovie na túto otázku, keď som vyštartoval aj pani Franková. Ja som sa vôbec nevyštartovala. Ale však ste povedali, že vy z toho nemáte jedno zastupiteľstvo, tak sa pýtam, že obecne celé zastupiteľstvo. Aby sa presne, lebo tu bol nápad od pána Horváta viackrát, áno, však aby sa ešte presne konkrétna parcela, ja som s tým absolútne súhlasila. S ktorým maximálne súhlasím, tak sa pýtam, zastupiteľstvo, kde by ten zavrhal? No tak, lebo vieme, že jednoducho obec môže zarábať jedine tým, že buď sa zvýšia dane, alebo sa nám rapidne zvýši počet obyvateľov, čiže sa nám podielové dane brutálne zvýšia, čo sa teda nedieje. Alebo teda... To sa môžete opýtať každého starostu na okolo. Alebo teda, že by sa to teda presne takouto formou, kde obec si dokáže sama priklasifikovať, sama si zarobí.
Bolo tu vtedy Ale- povedané, že sú dôležitejšie témy, môžete sa k tomu vyjadriť. Ja som bola za to, že aby sa takéto veci... Môžem sa k tomu Samozrejme. vyjadriť? Tak ja sa teda vyjadrím, prečo naše zastupiteľstvo funguje tak, ako funguje, hej. Pretože naše zastupiteľstvo nevie v strategických veciach spolupracovať, pretože keď na základe nejakých ekonomických podkladov sme jedna časť zastupiteľstva odmietli schváliť kúpu hygienického filtra, tak tu došlo pomaly až fyzickému násiliu. Mali sme rôzne... Teraz sa môžem prerušiť, že kto bol... Nebudem to konkrétne menovať. Ja viem, len sa chcem... Len my sa odpočiť proste v tom, že kto to jednoducho bol. nedokážeme na tomto zhodnúť, pretože nie sme naučení mnohí tu stráviť nejaké negatívne, stráviť Presne. argumenty a tak ďalej, hej. Ja som to naučená a teda vy keď mi poviete, že nie, ja sa neurazím, nebudem na vás agresívna ani nič a mňa dokonca argumentami presvedčíte. Teraz som si pozerala, áno, bola som aj za toho kúpu toho, ale hneď som sa pýtala, čo na to hovorí rozpočtová komisia. A ja som tu bohužiaľ v lete nemohla byť, lebo som mala mamu 24/7, už je v zariadení. Tak som tu nemohla byť. Áno, bohužiaľ my nevieme spolupracovať, pretože jednoducho akékoľvek nie, môžete mať akékoľvek argumenty, tak nie sú prijaté druhou stranou. Ja si myslím, že triezvy občan, čo sem chodí, to má navnímané, že sme nejaké dve skupinky. Dokonca mne niektorí obyvateľia povedali, že sa mám odsťahovať, lebo škodím. Povedali mi to aj niektorí kolegovia. Proste my nevieme tie strategické veci dať studenú hlavu a bohužiaľ, ja to poviem tak, jak to je, nemáme ani dobrého vodcu, ktorý by nás vedel viesť. To je za mňa všetko. Bola som aj manažérom, ja som si tým musela vedieť uviesť. Ale ja to poviem, jak to je. Proste tí občania majú právo toto vedieť. Áno, je to pravda. Pani Vitárovská, môžem sa vás opýtať. A potom, keď sa neviete dohodnúť, kde je záujem občana? No my sme napríklad, ale dobre, ja to beriem a my sme, a budem si za tým stáť napriek tomu, že mi tu ľudia povedia, že sa mám odsťahovať a raz to čas ukáže, že som nehlasovala za ten filter, bolo pre občana. A bolo by to pre mňa jednoduchšie. Veľmi pekne ďakujem, že ste povedali a strašne veľa otázok ste zodpovedali týmto, čo ste... Klobúk dole. A že stojíte si za tým, čo ste povedali. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ale ja neviem názor, ja sa v podstate ani nemám dôvod urážať, áno, to je tvoj Katka názor, ale osobne si myslím, že to, čo sa za posledné roky tu urobilo pre obec a občanov, tak to sa tu neurobilo za posledné roky. Povedzme prosím vás, že čo? Stavia sa škola, pripravený je projekt materskej školy, pripravený je projekt, čo sa týka aj modernizácie obecného úradu, zberný dvor, čo sa muselo absolvovať to, že keď sa škola zbúrala, musela sa na novo urobiť kontajnerová škola, tie procesy, to není zo dňa na deň. To sú procesy, ktoré trvajú a ktoré si vyžadujú možno, že niekedy aj po nociach to vysedávať, akože vy ich nevidíte, vy vidíte len konečný výsledok. A takisto sú navrhované ešte, čo sa týka tých vecí, ako je Šamorínska, alebo aj čo sa týka parkovania, celého zabezpečenia tejto školy v časti Čerešňová ulica, lebo celé toto treba poriešiť. A treba sa na to pozerať trošku s pohľadom do budúcnosti. Nech to není na teraz, ale nech to slúži na dlhú dobu. Lebo my tu splácame dlh za predchádzajúce. Ja sa nechcem vyhovoriť. Ja viem, že tu bolo niečo. Lenže viete, my sedíme na ministerstve investícií a tým povedia, že prečo ste si nežiadali na tieto cesty, keď sme prišli s cestou 2014, vtedy sme dávali všetkým cesty. Prosím vás, nepýtajte sa ma, neviem, ja nechcem do minulosti. Takto sa urobila hrubá čiara, nech sa veci robia pre ľudí. Či ste modrí, či zelení, alebo akýkoľvek, si myslím, že my tu máme robiť pre ľudí, nechajte ma dorozprávať. Aby sme robili čokoľvek sa tu robí, tak sa robí pre ľudí. To, že vám možno, že vadí, že je tu kontajnerová škola, to možno, že zase druhý ocení. To, že vám napríklad vy máte kanalizáciu, v inej časti nemajú kanalizáciu. To, že vy máte napríklad vodovod v Rozáriu, v inej časti nemajú. Ľudia trápia bežné veci. To, čo vás netrápi, trápi iných. Prečo si myslíte teraz, prečo na mňa teraz nanášate, že čo ma netrápi? Zamestnávam 600 ľudí, som majiteľom... Nehovorím konkrétne o vás, ja vám o všeobecnosti lebo ako mne ste to konkrétne hovorili, že vás netrápi. Vás ako Dobre. Prepáčte, ak sa vás to dotklo, nebolo to konkrétne myslené, ale celkovo myslím.
ľudia proste, aby sme si aj sami sebe trošku nastavili to zrkadlo, čo som vlastne chcel tu robiť. Viete, ja si myslím, že to, čo sa tu urobilo, fakt sa neurobilo, že by to bolo v neprospech občanov, čo dokážeme, tak robíme fakt z vlastných vecí, z vlastnej iniciatívy, kopec projektov sa podalo a chodilo sa na tie ministerstvá, neviem, predtým tu môžeme si hovoriť, boli kopec projektových, máme zámerov rôznych, ktoré nikdy neboli pretavené do skutočnosti. To si môžeme na rovinu povedať. Prvej veci je, že môžete mať projekt akokoľvek pripravený a keď ste narážali na tých 4 000 obyvateľov, nerozumiem tiež, prečo si ľudia nedajú trvalý pobyt. A keď sme robili teraz aj ten zberný dvor, to bola dopytová výzva, to znamená, že sa nám to rozhodol každý jeden občan, to znamená v tom čase, keď sme podávali žiadosť, sa to rozrátavalo. Ak nechcem povedať hlúposť, my sa vidí, že 200 eur to bol na obyvateľa, to znamená, keďže máme prihlásených všetkých, tak sme mohli mať taký dvor, ako nikde inde. Takže budeme sa rátať s tým počtom, aký je. Takže mi to ľúto, že si ľudia neprihlásili trvalé pobyty. Motivovali sme, robili sme kampaň. Každý, kto príde na úrad, môžete sa kolegyni opýtať. Ja ešte, keď prídu si kolaudovať, tak idem za človekom a prosím ho, že nie je taký láskavý, si nám dá trvalý pobyt. Čo im vieme ponúknuť je ešte v školka, snažíme sa obmedzovať maximálne, aby sa nám semka nenahlasovali, teda aj tak to robia z okolitých obcí, ale snažíme sa, aby boli podporení hlavne naši Bratislavčania. Môžeme ja faktickú predstavu? Čo sa týka tých komunikácií, že 2014 neboli riešené. Boli najprv výzvy nad 2000 obyvateľov, to sme ešte neboli, teda nad 1000 obyvateľov, to sme ešte neboli. A potom, keď sme už boli nad 1000, tak boli vyhlásené výzvy do 1000 obyvateľov. Takže sa nemohli dotiahnuť takéto výzvy. Projektové dokumentácie na rekonštrukciu miestnych komunikácií sa urobili. Na základe toho ste mohli aj robiť tú Libovú ulicu. Mňa by zaujímala jedna otázka. Čo sa stalo s pôvodným projektom základnej školy? Lebo keď sme ten projekt začali riešiť, bola nejaká výzva, že tým, že môžeme dostať nejakých 1,5 milióna eur. Nemohli sme ísť do megaprojektov, lebo neboli. Preto to bolo rozdelené etapovite. Prvá etapa, druhá etapa, tretia etapa. A čo sa stalo s tým projektom? Ak si dobre pamätám, tak to bol projekt na 1 a 9. To boli iba 9 tried. Hovorím teraz, etapovite. Prvá etapa, druhá, tretia. Pani Kašová, vy ste už dávali robiť tú štúdiu. Tak si dobre pamätám. Som ja bola poslanecká, áno, bolo to dávané na 3 etapy. Áno. Keď si spomínam, tak projektová dokumentácia bola vypracovaná. Projektová dokumentácia, rozpočet bol vypracovaný a bol aktualizovaný rozpočet. Iba na prvú etapu. Na prvú etapu. Bolo to absolútne nepoužiteľné. Áno. Bolo to absolútne nepoužiteľné. Zoli, pamätáme si. Áno, lebo teda aj vtedy boli tie výzvy, nás postavili, takže bol pripravený projekt, nevedeli sme sa zúčastniť. Nevedeli sme sa zúčastniť aj z toho titulu, že bývalá riaditeľka, ktorá bola na starej základnej škole, robila všetko napríklad. Ja sa chcem vyjadriť trošku, lebo som poslanec, sme tu viacerí, ktorí sme tu poslanci od roku 2018 a viem tu trošku povedať. Ja, keď som bol aj za pána Sojku poslancom, snažil som sa konštruktívne hlasovať aj všetko, nemali sme žiadny problém. Potom sa možno urazil, že som podporil pani Frankovú pri voľbách, že som sa postavil, ale nie som ten typ človeka, ktorý teraz, že aj keď zo všetkých vesel teraz budem napriek tomu robiť na zastupiteľstva a proti hlasovať niečomu. To som nerobil. No, ďakujem, že sa zhodneme. V tomto volebnom období tiež si nemyslím, že teraz niekto tu na schvál hlasuje, tak áno, sú rôzne nátury aj medzi nami, aj medzi vami, ktorí tu sedíte, každý má svoj prejav iný. Ja by som chcel k tomu povedať, že viem to porovnať a no dobre, môžeš prosím ťa bez gestikulácie aspoň trošku. Nie, len povedať, že na toto potom Pavli Krajčovi niečo pohľadu. Ja To nič spoločné. Ja s vami nerozprávam, prosím vás, neskáčte mi do reči, ďakujem. Viete, veľa takých víziev bolo, keď bolo, a na čo pôjdeme do toho zbytočné peniaze, a aj tak to nedostaneme, a tak toto mi trošku vadilo. A však budú čísla na stole,
že koľko za posledných, pred tým, ako pani starostka nastúpila, že koľko za posledných 8 až 12 rokov ešte aj s tým ďalším predchodcom sa investovalo, koľko sa investovalo teraz, koľko sa podarilo z grantových dotačných víziev projektov získať. Čiže samozrejme, ja by som apeloval na to, že viem aj medzi poslancami, máme kolegov, ktorí majú ambície sa stať starostami a tak ďalej. Však OK, len zostaňme v rovine slušnej, zostaňme v rovine vecnej a myslím si, že na začiatku tohto volebného obdobia sme skladali sľub všetci a neskladali sme sľub v tom zmysle, že ideme vykonávať svoj poslanecký mandát preto, aby sme seba robili nejakým krajším, lepším a tak ďalej, ale čiže preto chcem aj samozrejme, pán Andruška, vy ste tiež povedali, že čo sa týka toho, že vám sa nepáči kultúrny dom, máte na to 100% právo mať iný názor, jak ja. Ale to neznamená, že keď vy máte iný názor, že ja som váš nepriateľ. Nikdy som to nepovedal. Nie, ale netreba ani zvyšovať hlas, preto hovorím, že ja som mal taký názor, ja si za ním stojím, beriem plnú zodpovednosť za to, že som hlasoval za. Myslím si, že obec vynaložila nejaké peniaze do majetku, ktorý aj s tými kuracími prácami, aj tak, čo z dlhodobého hľadiska je pre obec dobrým riešením. A robil som to, ja z toho tak mám poviem, že ja hovorím za seba a myslím, že za každého, čo tu sedíme pri stole, že vy ste podnikateľ, vy trošku inak vnímate tie veci, ale tu sa nebavíme o tom, že keď sa robí nejaká transakcia, kúpa, predaj, tak pri každej takejto transakcii musím s prepáčením niekoho odrbať. To nie je pravda, alebo musí niekto na tom strašne zarobiť. Ani to nie je pravda. Pána, ani toto s jedným slovom som nepovedal. No, ja efektívne využívanie tých peniazí. Je na to nahrávka, minulé zastupiteľstvo ste tu stáli a pýtali ste sa, kto na tom zarobil. Toto ste sa pýtali. Rečnícka ja hovorím, otázka. no tak ja vám rečnícky hovorím, že tak zarobil na tom ten pán, kto to predával. Neviem, za koľko to kupoval, takže zarobiť to je zase také, že neviem, koľko bola nadobúdacia cena a tak ďalej, ale hovorím, že nie je problém mať iný názor. Chvála Bohu, si ho môžeme vyjadriť, len apelujem na všetkých, že aby sme zostali v rámci slušnosti. Ďakujem. Môžem sa Tak ja to... ešte v tej škole, ako je zabezpečená vlastne dopravná dostupnosť tej školy a ako budú vyriešené tie návaly ľudí, čo sa tam budú pohybovať? Na to sú táto je projekt, na to sú parkovacie štúdie a to... Takže celá Čerešňarka bude jedno parkovisko, hej? Nie celá Čerešňarka bude parkovisko. Ale keď myslíte, že Čerešňarky sa stane parkovisko, tak ani to nie, pretože štúdia hovorí o vybudovaní, ak sa nemýlim, okolo 70 parkovacích. To muselo byť súčasť projektu. Koľko? 90? Áno. Ale to je len v tej jednej Ale to nie je len okolo celej školy, ale to je školská, kde už v súčasnosti sa parkuje. Už momentálne je situácia taká, že keď sa ráno potrebujeme dostať domov, tak to je nereálne. Takže keď tam bude ešte x-násobný nárast aut, čo teda bude, tak akože čo budeme robiť? Prepáčte, ale keď niekto ide stavať a chvála Bohu, že sa nám podarilo získať vlastne peňažné prostriedky a že môžeme stavať tú školu, budeme mať plnohodnotnú 800. Áno, ale asi je tiež pre vás vážiť na tom, na akom mieste. Ale my sme to zvážili, na žiadnom inom mieste v dedine sa to nemohlo spraviť a projekt jednoznačne, my máme projekt, aj projektové štúdie a vlastne komunikujeme aj s vlastníkmi susediacich nehnuteľností a tak ďalej, ktorí vlastne sú súčasťou toho projektu, ako sa to tam bude riešiť. Čiže možno teraz je tam horšia situácia, ako tam bude, lebo sa to dá trošku prerozdeliť tam, prerobiť. Na to asfaltové ihrisko tam ostane pre decka? Čiastočne, áno. Čiže môžem tak, každopádne, aby to zase nevyšlo, že nič sa tu nespravilo, odhlasovali sme, čo sme považovali za potrebné pre obec, áno, boli tu veci a som teda rada, že pán poslanec povedal, že mali by sme sa k sebe správať
slušne nebyť sťahovačný, čiže to znamená, že keď máme iný názor, tak by sme tu nemali byť my ostatní decimovaní. A úplne, čo sa týka trvalých pobytov, problémom je, že keď ste z Kvetoslavova, v Bratislave lekára nenájdete. To mi viacerí povedali a nechcú si sem dať práve preto trvalý pobyt, lebo bratislavskí lekári vás vypoklonkujú smer Dunajská Streda alebo Šamorín. A to vôbec je pravda. Je to pravda? Nie je to pravda. Je to pravda? Nerozprávajte zase pani. No, možno máte šťastie, ale ja som napríklad... Nemám šťastie. Menil som lekára už asi 3-krát. Nemal som problém zapisovať lekár. Ja to mám z vlastnej praxe, hej, že mňa poslali... Ja to mám z vlastnej skúsenosti, že dokonca mi aj operáciu odložili, lebo mi nikto v Bratislave nechcel urobiť tie vyšetrenia, lebo mám Kvetoslavov, nie každý, hej. Máte takých, čo to urobí, máte takých, čo to neurobí, ale je to dosť veľké, potom sme Spádovi, Šamorín a Dunajská Streda. Ale hovorím, že teda aj keď tu kolega hovoril, že niektorí naši, alebo teda niekto z nás sa tu chystá kandidovať na starostu OK, neviem teda zatiaľ, o tom teda možno o jednom dne a podporím ho, ale vlastne tá moja pointa mala byť o tom, že naozaj v podstate nevieme tu mnohí stráviť iný názor druhých ľudí a keďže nás niekto asi nemá rozseknúť, tak veľa vecí možno týmto sa ani ďalej neposunulo, hej, lebo ako náhle je tu niečo nie, je to iné, tak proste jednoducho sme zdecimovaní a tak ďalej. Ja si myslím, že preto aj niektorí poslanci nechodia na zastupiteľstva, respektíve, áno, je to tak, bohužiaľ, povedzme si to. Ako kolegovia, keď chcete sa vyjadriť. Prepáčte, teraz vám to vstúpim. Vy mi chcete povedať, že vy si neplníte, alebo niekto z vás, že si neplní váš mandát, ktorý ste získali od občanov, kvôli tomu, že si nerozumiete s niekým spôsobom? Nie, keď bude na vás útočené za to, že chceme chrániť vaše záujmy, a ja si za tou školou stojím, ale tak sem idete tak. Ja som sa pýtal teraz, že to vážne chcete povedať, že niekto z vás, poslancov, si neplní mandát kvôli tomu, že si nerozumie s niekým z iných z tých druhých poslancov? Nerozumieť. Áno, a keď sa do vás útočí, ja som nepovedal, že si nerozumie, ale keď sú na vás útoky, Otázka, povedzte, agresívne útoky, nadávanie. A tak ďalej. Že toto pomenujme, to ako je. Nerozumiem teraz, niekto z poslancov na vás útočí? Samozrejme. Ale sa to nahráva, neviem, ako policajti, neviem, ako to... Však policajti by mali vtedy byť zavolaní, nie teraz. Pani Vitarovská, to naozaj? tak ako bolo to tu, hej. Ako pri tej škole si myslím, že sa rozpadalo celý akože sme sa jak kolektív rozpadli. A už to nech si každý kolegovia zoberú na svedomie, ktorí to akože, hej. A kolegovia, ktorí ste mali tak, takú skúsenosť, teda, no, ak ste mali takú skúsenosť, jak ja, tak povedzte, keď nie, nepovedzte, hej. A voči vám, že nie takto niekto vystupoval? Konkrétne s vašim kolegom, to myslíte vážne? Áno. Aj ste bola podať nejaké trestné oznámenie? Nebola som podať, napísala som mail a ešte za to som bola žubaná, hej. Mail komu? No tak... Aj kolegom, keď som povedala, že keď sa nevedeli ženy zastať. Aha. Pani Vitarovská, ja vám teda ponúknem nášho právneho zástupcu, dobre, poprosím vás, že riešiť to takýmto ako nechcem to spôsobom. takto riešiť, ale už akože každopádne, hej, treba sa ozvať, pretože niekde tu si robíme cirkusy z parlamentu a ono sú aj samospráva, hej. Lebo keď je zavolaná polícia zbytočne, z daní platíme, z našich daní platíme, že tu stoja chlapci, ja neviem, zbytočne už to nestoja, lebo prišli na to, že úplne zbytočne boli zavolaní. Dobre, to je jedno. Pomeň, ale pán Novák, ešte mám na vás teda, ste nedokončili tú tému, hej. Poprosím presný dátum toho, kedy bola kupno-predajná zmluva podpísaná s predávajúcim, čo sa týka teraz kultúrneho domu, kedy bolo zastupiteľstvo odsúhlasené vôbec, že tie peniaze idú na kúpu a znalecký posudok, kedy bol spravený. 3 otázky. Poprosím 3 odpovede. Prepáčte, to by sa nedalo riešiť infozákonom? To chcem povedať, že toto ani Michal Bodaný To chcem, aby to počuli všetci. Však prečo máte s tým problém? Však keď sa pomáhate, poďte domov. Nie, ja by som to zhrnula. Jednej vete. Nech sa páči. Jednej vete. 4. to bolo podpísané zo strany predávajúceho, 5. bolo zasadanie a o týždeň na to už to bolo vložené na kataster. Teraz som to úplne zjednodušila, 7 dní. Za 7 dní sa to celé zrealizovalo. Myslím, že... A znalecký posudok sa pýtam ešte, to bolo takým dátumom.
Ja môžem, lebo ja som... Áno, však vás sa Ďakujem, nechám, pani áno. Ševčíková. Áno. Neviem úplne, asi to tak je, ja som na CRZ. Takže to dopadá, my máme už tretí. Ale počkajte, už nás som tie 6. august, ale za tú komisiu, a som sa tu opravneval x-krát, že som to zmanéžoval na poslednú chvíľu. Myslím, že v piatok som písal e-mail, že akože na kolegov, že čo, akože snáď sa mi to podarí, nepodarí. No a v pondelok 4. augusta sme mali komisiu. V útorok 5. augusta sme to áno, bolo odhlasované. A pani starostka Sonia sa asi podpísala, neviem, či ten deň alebo ďalší. A znalecký posudok bol po podpísaní kúpnej zmluvy? To nemyslíte vážne? To ja neviem, to som musel... To nemyslíte vážne teraz, akože čo mi teraz pán Novák hovorí? Nič tak nepovedal. Čak je dobro, čak ja sa pýtam. 6. je znalecký teda. 4, 5, 6, čiže všetko opačne. Lebo toto je podnetná od ČTK inak. Zasa vrátime k tomu. Je to vaše právo. Toto je zase výhrážka. Podajte. Ako môžete povedať, páne, keď poviem niečo, že je tu nezákonné niečo, presne ako pani Pitarovská povedala, že jednoznačne neznesiete to, keď vám niekto povie pravdu do očí. Však vy 4. môžem dokončiť pani Franková. Nemôžete dokončiť, ja som hovoril, vy ste mi skočili do reči. Rozumiem, že ste nahnevaní, ale ak budeme tak... To sú nezákonné veci, prepáčte, nezákonné veci. Keď chcete, nech sa páči, podajte. Áno, samozrejme, že budem podávať. Je to vaše právo. Určite, však ja viem, čo je moje právo, ale nevyučujte, čo je moje právo, páni Franková. Nech sa páči. Ani vy to nevyučujte, prosím vás. Prepáčte, necháme, aby pán Rajs odpovedal. Ďakujem. Nie, aby dokončil, aby sme presne videli, čo sme si naliali do pohára. Tak teda vás poprosím, dokončite ešte myšlienku. A čo som ja nalial do pohára? Nie, myslím, aby sme si naliali čistú vodu do pohára. Ale ja mám čistú vodu do poháru, som ju aj vypil. Ja som len chcel povedať, že už minulé pán Andruška hovoril, že podá trestné oznámenie. Teraz sme tu o mesiac či dva a zás to hovorí, však podajte ho. Samozrejme, že podávam určite, áno. Ja sa vás teda pýtam, či to je pre vás normálne, ako pre advokáta, že 4. podpíše sa kúpno-predajná zmluva, 5. sa to odsúhlasí, 6. je znalecký posudok. Či tento postup je normálny? My sme mali informáciu... Ale to je informácia. Ešte raz, tento postup, teraz prosím vás, áno alebo nie. Keď sa ma pýtate niečo, nechajte OK, ale ja som nedokončil ešte tú otázku. Potom sa zasekávate v zasekávam sa, áno. V strede veci. Áno. Myslím, že toto je doriešené. No ja som to No nie je doriešené, však chcem odpovedať, či je toto normálne. Však či je toto podľa vás normálny postup? Ja vám hovorím, že my sme mali informáciu o znalkyne už predtým. Znalkyne? Myslím, že to bolo znalkyne. Neviem, no. Odpovedal som vám, tak nepodobne. Dobre, pán Novák, prosím vás som sa pýtal akože prioritne. Môžem vám ja za seba povedať, že je to v súlade so zásadami hospodárenia, preto nech sa páči, keď podáte aj nejaké trestné oznámenie. Áno, je to podľa mňa, je to môj právny názor, mám na to vzdelanie, tak neviem, keď vás to nezaujíma, tak nemusím sa vyjadriť, ale mám za to, že prebehlo všetko v poriadku. Išlo o nákup majetku, takže v tomto prípade ten znalecký posudok nebol vyžadovaný pri predaji majetku, ale ten znalecký posudok napriek tomu bol. Znalkyňa ho ale nestihla spracovať v tom čase, ale prislúbila, že bude hotový. Takže znalecký posudok je hotový, bolo to predané za trhovú cenu a nákupom sa dokonca zvýšila hodnota celého pozemku, pretože sa scelili viaceré odtrhnuté malé pozemky a zvýšila sa výmera o vyše 100 metrov štvorcových. Dobre, však to necháme. Ja by som ešte len jednu vetu chcem fakt povedať. Keď si niekto chce pozrieť, čo tu bolo povedané, že poslanci nechodia alebo chodia, alebo majú nejaké iné vzťahy, tak ľudia si môžete dúfam, že správne, ale dochádzka poslancov je zverejnená na obecnej stránke a môžete si pozrieť úplne od začiatku, keď začalo toto zastupiteľstvo v roku 2022, aká je tam dochádzka niektorých poslancov. Páči sa. Pani Andruška, vy ste sa chceli niečo opýtať? Áno, ale mimo tému. Môžem teda? Ja sa chcela spýtať na oficiálnu stránku obce na Facebooku.
obec Svätoslavov, že kto sú jeho administratóri. Vie mi to niekto podať z hlavy, alebo vie mi to niekto pozrieť aktuálne? My traja, pokiaľ viem, ako sedíme, plus starostka a myslím ešte zamestnanec obce Borza. Neviem, či tam ešte niekto, neviem, či tam je. Neviem. Neviem, či som administrator, nejaké práva tam mám. To je ďalšia vec, kto má právo zablokovať profily na tejto stránke. Predpokladám, že všetci. A kto to robí? To môžeme zistiť absolútne. Dobre, môj profil je Zuzka Zuzanková a chcela by som vedieť, kto ma zablokoval mesiac, 2 dozadu. Môžete mi to prosím vás odpovedať na tú otázku, pán Horváth? Nie, ja neviem. Ja som takto, aby sme sa, keď sa mám vyjadriť konkrétne, ja poviem, ja som vymazal som v nedávnej dobe jeden komentár, ktorý som považoval za slušný. Nezablokoval som nikdy nikoho. Pán Vášany, môžete sa prosím vás pozrieť na Facebookovú stránku, či som zablokovaná na tejto stránke obec Svätoslavov. Ale ja som takisto občan tejto obce, platím tu dane a príde mi úplne akože nefér a absurdné, aby ma tu niekto s poslancom, čo sú administrátori, zablokoval, aby som sa nedostala k informáciám. To si nemyslím, že sa stalo. Musím to pani Vášany nestraniť, podľa mňa. Lebo ja som sa vyjadrovala, aby som teda upresnila, vyjadrovala som sa kriticky voči snežnej údržbe, čo bola vlastne zimná údržba, a voči kalendárom Parkholgát a ale ja som sa vyjadroval. na to, na druhý deň, na to ma proste zablokoval niekto, tak chcela som sa opýtať, že kto to... Ja vám môžem rovno takto povedať, akože ja som mal záujem s vami diskutovať, alebo teda s kýmkoľvek, ja som nikdy nikomu, ani som ho nezablokoval, ani som nemazal komentára, ten jeden, čo som povedal, lebo ten mi prišiel neslušný, ale okrem toho vždy sa snažím diskutovať. Lebo ja si neviem o tom, že by som porušila nejaké pravidlá, alebo niečo, nebola som vôbec bola vulgárna, neslúšala, to som neurážala a napriek tomu som bola zablokovaná, lebo ja si to vlastne na Facebooku neviem vyhľadať tú stránku a neviem nič komentovať a nevidím žiadne informácie oficiálne, ktoré sú. 5 ľudia sú zablokovaní a Zuzka Zuzanková, hej? Áno, to som ja. Takže prosím vás, povedzte, že kto teda, niekto to musel urobiť, keď vy ste... administrátori. Je zablokovaná? Hej, 5 ľudia tu sú zablokovaní, ešte nejaká No dokonca viac. Ja Veselá, Janka, Valgurová. Nie, akože mená si Môžete si to len... je to tam vidieť, že administrátor pravdepodobne vie blokovať ľudí, nie? Oni sa práva majú všetci rovnaké. Okrem borcu. Ono mi to príde také, že keď vyjadrím kritiku alebo niekto z občanov, myslím, že nie som jediná, tak automaticky sa dostajem na zoznam nežiaducich občanov. No očividne to tak je, pani starostka. Čo je chyba na tej stránke potom? No, tak ma to zaujíma. Ja som medzi tými zablokovanými teda bol tiež asi týždeň po nejakej debate s ohľadom kalendárov. Áno, a následne som sa pána Varšanyho, keďže som ho tam videl v tom zozname, opýtal, že teda či sa mi na to vie pozrieť, ale ma potom odblokoval. Tento kalendár? Môžem sa opýtať pani starostku? Počkaj chvíľu. Áno, však on niekto rieši, pán Varšany to rieši. Ale tam asi Peťo nebudeš vedieť, že kto to, neviem, kto to tam dal, neviem. To myslím, že neukazuje, že to tak... Ale niekto blokuje. Na to blokovanie No je to smiešné, že je tu vás pár tých administrátorov a neviete sa priznať, že to vás zablokovalo. Ale ja som nikoho nezablokoval. Ani ja som niekto, kto bola... Ani ja? Nie je to vôbec môj záujem, ja si myslím, že názor treba akýkoľvek prijať. Som sa vyjadrila aj na váš komentár, aj keď som... Ešte stále to mohol byť pán Varša. Ja tu mám tie komentáre, vytlačené moje. Taká istá možnosť. Ja som... Dobre, však ste tu len vy, však niekto nech sa prizná, nie? Dokonca je podľa mňa smutné, že som tam nie jediná na tom zozname, ale je tam viacej tých profilov, tak niekto to tu robí asi rád. Ja som administrátor v inej stránke tam. Ale aj tejto si nie. Ak sa to dá tak urobiť, tak oslovíme priamo Facebook mentál, že nech nám napíše, kto to konkrétne urobil. Fakt tomu to... Ja som rada dostala. A ja by som rada k tomu to dostala, presne. Ja vám môžem do očí takto, tu na kameru povedať, že ja som to určite nebol. Ale vy ste ani ten stromček nevypínili, tak to už vieme, že to... Aký stromček? Ten vianočný. On konkrétne určite. Však ja viem, však to ste mi povedali, že ja to srandujem teraz akože. Ja tiež nie. Zabudol, sorry. A preto vyžiadame, môžeme nejako takto napísať, že kto, ak to dokážeme takto, nesľubujem, ale skúsime poriadať. A mali ste to, niečo ste tam akože napísali škaredé? Mám tu tie komentáre, som si vytlačila, robila som si print screen, neboli neslušné, práve naopak, mňa tam potom niekto nazval trolom, ale ten človek asi zablokovaný nie je, takže... Vy ste ja som len vyjadrila
novinári. Môžeme vyžiadať, ak je to možné, cez Ania to zaujíma, lebo určite ani ja môžem vám povedať. Pani Franková, môžeme potom na budúcom zastupiteľstve teda povedať, že kto to bol, hej? Ak dostaneme odpoveď. Okay. Ale to asi musíte dostať. Ja si tiež myslím, že sa to dá zistiť, ale neviem ešte akou formou, prepáčte. To sa bude hambiť, akože to som veľmi zvedavý. Ja by som sa len rád opýtal, bolo niečo tam, za čo vás mohli zablokovať? Nie, určite nemám, toto je komentáre, môžeme ich Tak mi prosím ukážte. Nech sa páči, môžeš si to prečítať. Daj to na slovne. Dobre, myslím, že toto si potom môže pozrieť. Vy chcete v podstate vedieť, Možno to pána Nováka zaujíma. chcete vedieť, že kto vás zablokoval, skúsime to zistiť nejakou formou. A ešte mám jeden dotaz k Facebooku, ešte posledný. To je podľa mňa veľmi dôležité. Neviem, či ste niektorí všimli, či ste aktívni na Facebooku alebo nie, ale niekto v tejto obci založil stránku alebo profil Kvetoslavovský SHT, čo znamená Kvetoslavovský shit, ako s prepáčením hodno, že to musím takto povedať. Registrujete toto? Niekto z vás? Ja som videl jednu fotku. Áno. Pani Novotná, registrujete to? Áno? No, tak ja som chcela povedať, že je normálne, že toto hodno s prepáčením, kde som totálne akože... To je profilový obraz. Ešte pani Rajsová, ale sa tam smejte, lebo toto pani Novotná, tento Kvetoslavovský šít zdieľala na... poslankyňa? Nie, že na... Počkaj, nie že na našej stránke Obec Kvetoslav, ale komunita Hviezdoslavov, Kvetoslavov a Miloslavov, kde je vyše 40 000 občanov, sledovateľov, tak sa chcem spýtať, či je podľa vás to normálne. Čo sa s týmto? Áno, tak to je vaša úroveň. Ale viete o tom, že to akože nehonestujete, úplne je to podľa mňa urážlivé voči Určite občanom. po uhol pohľadu, mne sa to uspelo. Super. Tak to môžete byť na seba hrdá. Ja sa vidím, však vidím. Troška botoxu a ešte budete viac. Dobre, ja by som sa chcel opýtať ešte jednu vec. Táto fotka v tomto nešťastnom kalendári. Táto, tie holé deti, teda polonahé deti. Či máte súhlas rodičov na zverejnenie tejto fotky? Krása. A to, že sa nehambíte, že toto keď niekto vymyslel a toto tam dal, bez toho, aby sa opýtal rodičov, že tam toto môže byť zverejnené, lebo keby tam bolo moje dieťa takto zverejnené, tak neviem, čo by som s vami spravil. Že sa nehambíte, toto kto vymyslel a kto to dal vyrobiť. A toto isté myslím, že táto fotka už kolovala... Ale to, počkajte, vy ste to dali... Ja viem vytlačiť, ale myslím, že táto fotka bola aj v nejakom čase, že to bolo v rámci akcií, že to bolo tak urobené, že sa z toho vyťahlo. A teraz mám obavu, lebo sme pozbierali fotky, teraz neviem, čo mám robiť. Nechajte ma dopovedať, lebo robíme základnú školu, máme tu fotky z nejakých 80 rokov a teraz sa mám pýtať, teraz GDPR, neviem, či mám teda pýtať súhlasy. Ja vravím teraz momentálne, máme históriu, ako tu fungovala škola, aby deti mali predstavu, ako vyzerali triedy, ako sa učilo, ako sa teda deti mali smerovať aj z takého, ako teda aj športovali. Tak, a teraz neviem, že či máme aj na to pýtať od niekoho súhlas, ja neviem ani kto je na tých fotkách, lebo to sú z nejakých 80 rokov. Pani Franková, my sa báme o tejto jednej konkrétnej fotke. My sa nebáme o toho, sa rozprávate úplne nezmysly od vecí a sa písať. Prosím vás, neurážajte niekedy. Ja neviem, akože, o čo to vlastne ide. Áno, lebo asi nemáme na to súhlas, dobre. Super, to som môžem sa spýtať, na tej fotke x detí, a súhlasím, že nie je najvhodnejšia na túto. Dostala vôbec nejaký podnet od niektorých z rodičov? Alebo je vaše dieťa na to? Nie, ja sa len pýtam, keď sme na zastupiteľstve, či na to majú. Teraz keď viem túto informáciu, že nemajú, tak... Môžem dať podnet, že do budúcna sa vyvarovať takýmto... Ja by som rád doplnil, že tá fotka na tom kalendári už asi 5 rokov a zatiaľ nikto nerozporoval. Keby ju bol niekto rozporoval, tak najmenší problém je dať dole odtiaľ. Pán Horát, lebo to by ste nehnevajte sa, to by ste mali vyvedieť, že dáte to na 2000, neviem koľko kalendárov. No, 2023. Tak 3, pardon. No, že dáte to na neviem koľko, tak zverejníte to takýmto spôsobom. No mne to teda neprišlo nejak, ja to mám vlastné deti, neprišlo mi to zvláštne. Super. Tu bola aj verejná akcia, nie? A bola to verejná akcia, od fotky boli zverejnené na web stránke obce a rovnako aj na Facebooku. A
A nikto to nerozporoval. Ale dobre, ja som teda teraz, keď nikto, tak ja. Dobre. Tak, no, však... Ja berem na vedomie. Môžem? Samozrejme. Môžem. Tento Facebook nešťastný, ja som tam napísal jeden komentár, a to je tá údržba. Rád som sa trošku akože naozaj vecne pobavili o tej zimnej údržbe. Ten Facebook. Ja som to nejak registroval večer, nabiehali tam komentáre, situácia tam bola trošku taká, že vyostrenejšia, ale ja ak si to pamätám, ja som zbežne prešiel, nič nejaké úražlivé, áno, že by to nejaký nemenovaný, nikým nevolený administrátor Facebooku, Mety, že to je súkromná firma, len tak pre seba si povedal, že v tejto opcii, keď to slovo sa mi to nepáči, tak ideme to tu akože trošku začierniť, áno. Čiže bolo tam nejakých vyše 30 komentárov a ja si pamätám, akorát som bol štvrtok po zápase a prišiel som domov a že idem si to ešte raz teda prečítať, že čo sa tam, aké tam bude reakcie, že možno tam zareagujem aj ja. Ja si väčšinou dávam akože dosť veľký odstup, lebo také reaktívne myslenie veľakrát a kritickosť tam niekedy potom nie je, bez urážky samozrejme, ja to chápem, že tá situácia bola vtedy vyhrotená toho 13. januára, 14. potom. No a potom pozerám, že čo ja mám problém so svojou aplikáciou, pozriem ženin telefón, pozriem desktopovú aplikáciu, no jednoducho neboli tam tie nejaké úvodzok a kritické komentáre alebo také, dajme tomu, že roztržkovité. A ja som tam aj komentoval, tam prišli nejakí susedia z Viedoslávova, že tu nám je super, tu si môžete aspoň komentovať. My v Viedoslave ani nemôžeme sa poďakovať, že tu si môžete aspoň poďakovať. No tak tu si môžeme asi, neviem, tohto poďakovať. Hej. A teraz a to by som bol teda rád, keby sa tu, ja toto poviem tak, že za mňa je to trošku cenzúra. A je to tenká, zase sme tu súkromná firma, neviem, kto to urobil. Neviem, rád by som bol, keby sa takéto veci nediali na oficiálnom komunikačnom Facebookovom kanáli obce Kvetoslavov. To je za mňa. Potom čo sa týka obecnej, respektíve tej údržby, mám to asi trošku viac. Chápem, že veľa vecí sa nedalo predikovať a ja by som sa spýtať aj teba, pani starostka, že možno do budúcna ako sa poučiť, lebo bolo to trošku menej zvládnuté. Ja vrajím, oceňujem, chalani, boli tam hore, neviem, o tretie museli stávať, robili čo sa dá, ani slovko kritiky na, neviem, ako sa Pišta a Alexander a Piťu, tak, ďakujem pekne. Čiže ani slovko proti ním, však máme tu nejakú techniku, ja verím a dúfam, že teraz v rámci tej výzvy super podarilo sa veci a budú nejaké mechanizmy, možno nakúpime nejaké pluhy, nejaké to volá, príslušenstvo budeme vedieť rozmetať. Dobre, bol problém so soľou, ja som to potom aj registroval, že nebol problém kúpiť soľ, čiže tu sa dá ťažko ukazovať prstom na starostov, primátorov, niektorí možno predikovali lepšie, niektorí horšie, niektorí nemali akože nejaké kapacitné možnosti, ale soľ jednoducho v tomto takéto zlej policajnej situácii nefungovala. A teraz ja chápem, že, a to preto ja hovorím, bývam v lokalite pri Lesíku a tam tie komunikácie nie sú prevzaté, ja rozumiem, prečo tam nebola zimná údržba. Kapacitne to nestíhali, lenže tá zimná údržba, akože predtým aj nasnežené, žiadna zimná údržba neprišla, rozumiem, súkromná komunikácia, snáď budeme riešiť. Je tu nejaká pracovná skupina, pani starostka, to potvrdíš, s tým bol ProBuilding a s pánom Igorom Mahalkom, ktorí tieto komunikácie vlastnia, snáď sa k niečomu dopracujeme, či už nejakom návrhu na prebratie do majetku obce, alebo k nejakej rozumnej dohode, aby sme nemali zladovatele a zasnežené cesty. A teraz ale, ja som išiel ráno do škôlky, reálny prípad na nejakú 3 na 8, a to by som sa chcel pani starostka opýtať, že do budúcna, že aké nejaké opatrenia by bolo fajn spraviť. No jednoducho tá škôlka bola úplne, že totálne zladovateľa. Ja zase všetci, ktorí asi sme možno vstali o 5 ráno, možno nie všetci, ja som teda vstal, išiel som si to nejakým spôsobom nie posoliť, ale inerným materiálom som to posypal, pretože ten ľad bol, vlastne tie zrážky boli také, že jak to napršalo, hneď to bolo ľadové. Áno, čiže tam soľ bola absolútne neúčinná. A teraz bolo fajn do budúcna, myslím teda, že mať nejaký inertný materiál na sklade a jednoducho posypať to tým inertným materiálom. Ale kde ja vidím problém? Ja absolútne rozumiem, že ani obecné komunikácie nemôžu byť pre Boha v tom danom momente posypané. To mi je absolútne jasné. Obzvlášť, keď tu máme tú kapacitu. Ale teraz interiér tej škôlky bol čistý ľad a potom aj prístup k kontárnej škole, lebo ja mám teda syna škôlka a hneď potom idem do základnej školy. Čistý ľad. Absolútne nič.
Čiže toto ma trošku, ako priznám, sa zarazilo, že som veril a dúfal, že aspoň toto bude nejakým spôsobom poriešené. Čiže by som sa chcel opýtať, že ako sa tomuto mohla trošku vyhnúť do budúcna. No ja na to nadviažem, že to nie je celkom trend, lebo keď bola tá zľadovateľa, tak aj pán Borza chodila s lopatou, to tam pre tou škôlkou rozbíjal ručne, kým chalani boli niekde. Teraz nehovorím o chodníku pre škôlku, ale chodník v rámci škôlky. V rámci škôlky to majú pán riaditeľ, na starosti to vieme, nie že by sa teda urobil. Čo sa týka toho inertného materiálu, dostali sme ho od DHV, od pána senátorov, to nám zabezpečil, nám to teda doviezli. A k tej vašej ceste, ja som volala predtým, keď sa teda to tam stalo, prepáčte, začínam tu alarm pýtať, takže musím to akože... Prepáčte. Čakali sme, že teda, že skôr skončíme. Ja som volala a pýtala som sa teda, že aj aký posypový materiál, lebo nikto nekontaktoval, ty si až následne kontaktoval pána, teda, ja sa priznám, teda je to môj švagor, tak som volala, že akom teda, že či to vieme nejako urobiť, že by sme dali teda nejaké stroje chlapcov a teda oni by dali nejaký posypový materiál. Nakoniec sme zohnali aj sol, len som sa opýtala, lebo keďže je to jeho komunikácia, že čo vôbec tam môžeme dať, že či je vôbec za to, že či to môžeme soliť alebo tak. Lebo jedna vec je, že ja keď vlastním, ja si urobím to, čo chcem. A to bolo, ty si následne s ním volal, nakoniec sa posolilo, myslím, že... To hlavný ja. Nie. Prešli sa potom aj ulice. Aj Bočná sa prešli? Aj ulice sa prešli a to isté sa urobilo, aj v Tulipe sa urobilo. Lebo aj keď to nie je prevzaté, volala som tam sa tiež zmenili už pomery, takže volala som aj jednému aj druhému developeru, že sa aspoň dohodneme takto. Dostali sme sol, čo sa týka soli, bol problém. My sme boli jedna samospráva asi naokolo, ktorá si toto sol zabezpečovala ešte v decembri. Môžete pozrieť objednávky, my sme mali dostatok soli, zabili sme ešte 20. neviem, či pre Vianoce, po Vianociach, objednávali ešte, nech máme dostatok. Ostatné obce to neurobili, tak nám nebolo dodané a využívali ten materiál, čo my sme mali. Ja to bolo princíp solidarity, áno, tak sme zobrali len časť toho a ostatní, aby mali. Ale stále sme dokázali zabezpečiť sol, aby bolo. My sme nedostali, takže sme nemali sol. U nás išlo sa sústavne. Chlapci robili od fakt pišta, myslím, že jeden deň išiel ráno, myslím, že o 4:30, nakladali, sú tam aj nejaké fotky, fotodokumentácia k tomu urobená. Takisto, čo sa týka Imro, ten tiež zase ráno stával, naberal, keď to teda minul, hneď zase išiel a celý deň tí chlapci nič nerobili, veď ten jeden deň sa inšie nerobilo, skoro posypalo, horebilo. Musíte si tiež uvedomiť, že je to veľká obec a tých komunikácií, či už cestných, ako aj tie pridružené chodníky, je teda veľa. Pomohol nám aj pán Vargaj, ten potom urobil v tej druhej časti v Karolíne a ešte aj chlapci boli nakoniec z šamorinskej strany nám volali, že prosím vás, mám tu problém, že prečo to neviete v Šamoríne urobiť. My sme šamorinskú stranu urobili až po hranice nášho katastra, dozadu sme urobili my. Ešte, ja neviem, či si to niekto uvedomil, že naša strana bola očistená a ich vôbec nie. Pani starostka, o akom objeme sa bavíme, čo ste nakúpili? Bo ja som videl chlapcov beha s 20-kilovým pytlom a s jedným zásobníkom. V tej radlici mali jeden pytel 20-kilový, že o akom objeme sa bavíme. 2 palety sme mali, 2 sme ešte doobjednávali. 2 palety? Ja neviem koľko, áno. To je na 2 posypy. Minulo sa asi 4 palety a momentálne máme 4 ďalšie do vedľajšieho obdobia. Myslím, že na jeden posyp ide, nechcem myslieť, že 15 vriec. 15 až 20 je do jednej tej 20 kg vrecia, alebo väčšie. 25, ale nejakých 400 kg dokopy. Kvôli tomu takto chodím bez soli, tak len na vode čez smesko. Keď som bol za vami dopýtam, povedali ste, že nemáte soli, čakáte sol. Vy ste mi povedali osobne, boli sme za vami. No lebo sme čakali, kým nám dovezú. Tým pádom ste neboli vypravenú sol. No tak, ale to je 5 hodiny, kým ju dodali, však ani v tom obchode nebola. Ja pochopím, že nie, ale obec toľka, da ne može kúpiť tónu soli, minimalne, to stojí 250 €, meni to ne ide do glavy. Ale my sme mali sme objednané pre palety. Že ste mali 400 kg, ne tónu. Pred 3 sekundy ste mi to povedali.
Ja neviem, koľko je na vaše tej prečasné. Ale Franko, ja mám dokumentáciu aj. I Vlado potrošilo si par kontaktu, cijeli dan všetci su begali tu jak na liže okolo. A traktor je Koľko je na jednej palete, to by som sa... Vi ste osobno Pani potrošili Franko, ja mám... a do proleća to bude dobro na jača promet. Toto dokumentáciu, aj videovú dokumentáciu od 30.12. do 18.1. takto láto u nás. A teraz nehovorte, prosím vás, že to je súkromná cesta, všetko, čo sa má, na čo platí potom dane. Dani je jedna vec, ale vy Dobre, kontaktovali ešte ste raz. pána majiteľa? Ale ešte raz, predtým, predošlý starosta sa o to vedel postarať. Ako sem chcete, aby prišli ľudia kupovať pozemky, bývať, keď ešte raz 3 týždne nie ste schopní... Však to mám zdokumentované, aby ste mi neklamali, od 30.12., ja vám to pošlem aj na mail, do 18.1. takto ľad pred domom. Že s obsom sa nedá ísť von, Ja som ešte kupovaný, chalani boli akože naša firma zabezpečila, že sme kúpili sol, aby autá sa nešmykli do kruhového objazdu, do tých malých a my sme to sypali. Nie dedina, ale my. Ešte raz, do 18. s tým si nič nerobili. To nie je pravda, tie kruháče sypala obec a zasypávala obec, ale zároveň sme tam dávali aj potom kamienky, ak si dobre pamätám, aj na iné ulice, lebo niekde ľudia povedali, že nechcú kvôli psom, aby nešla sol, tak sa potom dávali kamienky. To je už jedno. Kontaktovali ste majiteľa tej komunikácie? Nie, vám som volal trikrát, na obecný úrad som volal trikrát, že kedy to konečne posypete. Nikto mi nedal odpovedať. Pani Horváth mi povedala, že si kúpili sol a čakáte na sol. Tak ja neviem, predtým deň, ako bola tá kalamita, ste upozornili na Facebooku, či neviem, kde na vašej stránke, že pozor ľudia, dajte skôr, stávajte, dajte pozor na ceste, neviem čo, a vy ako dedina nie ste pripravení na to, že je kalamita. Ale my sme boli pripravení. Ale čak videl som, od 18. som ma takto ľadu. Ale vy hovoríte o vašej časti, ja sa vás pýtam, či ste kontaktovali majiteľa pozemku. Ešte raz. Vy ste povedali, teda pán Borco teraz povedal, že to nie je pravda. Vy ste posypali vlastne, raz ste boli sypať 20 kg, však my sme to videli, my sme to nahrali, ako robíte, akým spôsobom a čím. My tu robíme národných hrdinov z dvoch chlapov, ktorí boli pod bukom, že robili raz, za rok musia vstávať o 3, aby posypali vlastne raz za rok. Tak 2-krát. Ja musím každý deň stávať o 4. A my robíme z nich, a nikto nedehonestoval ich prácu, nikto na nich jedno zlé slovo nepovedal. 2-krát museli vstávať dobre o 3. Tak 100-krát bolo už, pomaly bolo 100-krát. Však vy ste tam potom dali na Facebook jednu fotku, že pozrite sa, chlapci ako robia. Ale to bol zrovna v ten deň, kedy s bolo tým to najväčšie... 3-cm traktorom tam, alebo traktorčekom tam, ja neviem, neviete sa dohodnúť s nejakými súkromnými podnikateľmi, s nejakými štátnymi alebo s hocikým, že keď je takáto kalamitná situácia, prídete, zaplatíme to. Mali sme dohodnuté, nie je to také jedno, mali sme dohodnuté na vyhrňanie, nebola taká situácia. Ja viem, že komu ste aj volali, viem, že kto vás odmietol, lebo neskoro ste tam volali. To vôbec nie je pravda. Ja to doplním, bolo mňa, vyťahovať pán Grocký septik a s ním sme sa rozprávali a volali ste mu, že či nevie nabehnúť a on povedal, že to je pre neho veľmi rýchlo. Takže túto informáciu ja mám neviem. Vy ste mali zabezpečené dopredu, lebo môže sa stať, že bude tá kalamita. Ja som povedal, že bol len jeden z toho, nezostali sme len na jednom, mali sme dohodnuté, môžem vám to povedať, aj s Hubicami, tam aj traktor, kde bolo dohodnuté mierové, mali, ale to bolo na vyhrňanie, nebola taká vec. A čo sa stalo zase, že nič z toho není? Môžem to povedať, kalamita není na 5 cm. Celý Trnavský kraj aj Bratislavský. Ešte raz, vy keď si zabezpečíte, ja veľmi dobre viem, že ako sa to robí, zabezpečíte dopredu rok, pol roka, že keby bola kalamitná situácia, poprosím, okamžite to choďte riešiť, lebo nemáme na to kapacitu. To je takéto jednoduché. Len k tomu sa treba dopracovať a obvolať nejaké podniky, alebo ešte raz súkromných podnikateľov, ktorí za 20 eur prídu s traktorom a budú vám pomáhať. Tak len toto treba spraviť, nič viac, nič menej k tomu. Prečo si nie navzájom pomáhať? Prečo si nie... Navzájom, tomu nehovoríte, kto kupuje... Nie vám konkrétne, prečo si my ľudia nevieme navzájom pomáhať? Ale ako? Povedzte mi, že ako? Že ako? Presne to, že keď ja mám tú techniku, tak prídem... To isté napríklad pán Vargaj nám navrhol, mám techniku, tak... Ale však treba ich osloviť, akože čo? My sme kopec ľudí oslovili. No a kto vám pomohol? To nám pomohol vravím BHV, bola tiež jedna spoločnosť, ktorá nám dala inertný materiál a pán Vargaj vyvinul tam podniky. Čo sa dalo, robili sme v rámci našich možností.
Celý kraj mal problém, všade vyzývali. Ale my sa nemáme ochraniť, ja vám to pošlem celú fotodokumentáciu aj s videonahrávkami, že od 30.12. preboha do 18.1. ľad a sneh. Ľad a Na sneh celom ešte raz. Slovensku, veď to je príroda. Trošku porozumenia. 3 týždne? Pani Vesla, 3 týždne? 3 týždne čakáme na jar, že keď svieti slnečko a roztopí sa to, že nevieme s 90-kilovým som bol, lebo sa skoro zabijem. A kupovali sme tam sol aj na ulici a všade. Ja neviem, však Janka tam býva, Janka nemôže povedať, že nie. Prepáčte, môžem niečo povedať. Ja viem, že tie cesty, kde bývame, jednoducho nepatria obci. Som s tým uzrozumená, pretože pred 10 rokmi bol môj manžel na zastupiteľstve a tie cesty, veď pán Sojka možno, že môže k tomu povedať, že jednoducho sa neprevzali, bola tam inšpekcia, betón sa takto dvíha a podobne. Nechcem naražať na to, ale obec tie cesty vtedy neprevzala, pretože sa ľudia proti tomu postavili v našej štvrti. Patrí to k tejto dedine alebo nie? Čo? Patria? Tá naša časť. Patrí k našej No tak potom už asi ale z toho obec vedlo, to som asi povedal všetko. Lebo však nikto nechce od vás zázraky pre Boha. Áno, ale tie cesty momentálne vlastne developeri, ktorí postavili našu štvrť pri Lesiku. To znamená, že pri Kruháčoch, ešte to bolo tak predané dokonca, že tam je, teraz neviem, či 200 alebo 300 vlastníkov. A pri tých Kruháčoch ja vlastním 1/424. Kto býva bližšie ku Kruháču, vlastní 1/44. A Kruháče sú takto rozparcelované, preto tam bol problém. Dobre, tak sa opýtam teda pána Borza, povedal, že tam boli pri Kruháčoch. Tak preto, to prečo? bola dobrá vôľa obce. Tak prečo boli potom, keď hovoríte, že teraz si hovoríš, že nepatrí to teda obci, ale napriek tomu tam boli, tak napriek tomu prečo nemohli ísť potom aj k Lesíku? Keď tam vypočítal som, že nemusíte vzdychať pán Borza, akože ja viem, že ste rodinný kamarát pani Frankovej, viem, že aj ty, viem, že pracovné miesta umelo vytvorené, to nechám potom na ďalšiu debatu. Len ešte raz. To je váš názor. Nie len môj názor, ale akože v poriadku. Takže ešte raz, keď to mohli spraviť akože len gratis pre dedinu, tak prečo nemohli všade robiť? Lebo ja vám vypočítam presne, koľko stojí, ja neviem, 20 tón alebo 4 tóny soli. Dobre, Čiže tieto nemotorné kalendáre... Koľko bol predtým? Povedzte mi, koľko tá zima to bola kedy? Ja si ale my sa ale nie, že kedy bolo, však teraz bolo, my sa nemáme čo môžete sa trošku... Prestaňte kričať, ja neviem, trošku tú úroveň, tú udržme sa na voľakej. Janka, nech sa páči dohovor. Keď by som mohla len dopovedať, kto z Lesika kontaktoval jedného alebo druhého developera? Ale čo iné by si mohla povedať, keď si zamestnankyňou, akože pani Franková? Ja neviem, čo by urobili s developeri, čo príde robiť traktormi a bude prípať, lebo zavolala Andruška, alebo zavolala Janická, alebo niekto. Trikrát som volal, prečo nemôže obec zavolať teda tomu developerovi, to mi vysvetlí. Áno, pán Sojka. Tie komunikácie sa preto neprevzali vtedy, lebo bolo to na prejednávaní, pretože boli tam informácie v betóne. Hej, tá jedna časť bola vyvýšená, akurát boli mrazy a poslanci boli na prieskume, vtedy povedali, že pokiaľ to developer neopraví, do vtedy sa to neprevezme. A developer sa na to vykašľal a ostalo to ako to je. Lebo keď cesty keby opravili, tak by to obec v danom období prevzala. Lebo všetky lokálne rozváhy bolo prevzaté, kanalizácia, verejné osvetlenie, táto lokalita nie, pretože tam, nech sa páči. Nech sa nás prúšať, kľudne dopovedzte potom ešte. Takže preto to nebolo tieto komunikácie prevzaté, pretože developeri povedali, že niekto vie, plánuje obec, ale 10% zádržného predstaviteľa si zadržali developeri, takže oni si to mali opraviť, tú komunikáciu, vyreklamovať a nie ako cez obec, keď tu obec prevezme. Pán Sojka, len otázka, nebola tam nejaká kvóta na zastávanosť, ktorá to podmiňuje? Nie. Nie, tam už to bolo, viac tam bývalo viac ako 50%, a išlo o to, že tie komunikácie neboli v dobrom stave. Hlavne jedna križovačka a na Pilesíku tiež jedna plocha, kde boli rôzne odstupy medzi betónovými platňami. A preto sa to neprevedlo. Pani starostka, opäť je to vec ako pri tej cyklotrase, ktorá sa dá vybaviť za 5 minút dohovorom. Ja navrhujem kontaktovať tých developerov, vy ako obec, ako zriadiť, ale nestačí sa nechať odbiť, tak tam choďte, proste s nimi komunikujte. Máme dohodnuté stretnutie. A keď napríklad ani nič nevyboxujete z vašej kompetencie, tak posunte tú informáciu a budeme ju riešiť verejne a spoločným úsilím, aby sa toto pre Boha už neopakovalo. Máme dohodnuté stretnutie. Kedy budete mať z toho výstup? Termínov. Pán Novák je momentálne niekde odcestovaný na nejaké 2 týždne, tak potom sme si dali, že... Dobre, tak za 2 týždne dostajem odpoveď na pomník a
A za 2 týždne budete mať odpoveď aj na toto. To neviem, čo odpoveď stretnutí majú mať. On neviem, kedy sa... Tak prosím mi len dajte po 2 týždňoch vedieť, že není žiaden výstup, ďalej komunikujem o 2 týždne. OK, lebo máme dohodnuté stretnutie, keď budeme mať niečo k tomu, tak... Môžem jednu otázku? Áno, nech sa páči. Urobilo sa sčítanie vozidiel na Seneckej ulici na križovatke. Prečo to nie na web stránke obce? Áno, veď to sme ešte, to by sme mohli zverejniť, to je pravda. Však boli obecných peňazí zaplatené, prečo to je na Facebooku a nie na web stránku obce? Áno, dotaz už bol minulé, nie? Nie, ten dotaz bol, že to ešte nebolo celé spracované, bolo to nespracované celé a ešte sa tam doplňali nejaké veci, lebo to bolo nenačítané, takže ešte to upravovali. Takže áno, máte, berem to. Ďakujem. A to sme sa dopracovali k tomu, že to parkovisko ako je Kornus zrazu sa dá vyriešiť ako parkovisko na hodinu. Čo ste doteraz odmietali, že to je parkovisko každého. Prišli ste na to, že je to vaše zlé rozhodnutie teda bolo a teraz tam je parkovisko na hodinu. Alebo je to potrebné aktuálne. Alebo na základe zase nejakého podnetu. Nie, je to potrebné, zistili sme to v podstate tým, ako my sme tam ako obecný úrad, čo to dobre viete, presťahovaní, ale uvidíme, ako v tom čase nemalo to vôbec nič spoločné s Kornusom, lebo Kornus má svoje nejaké kapacity tam vybudované, kde majú parkovať. Toto je len taká pomoc, ako barlička pre nich. Dobre, a toto ste ešte na základe, akože čoho teraz sa presťahovalo 50 metrov ďalej, akože obecný úrad, tak zrazu ste zistili, že jednoducho je to potrebné. Hej? Potrebujeme pre tých obyvateľov, ktorí si idú teraz vybavať nejakú stránku, aby mali nejaké zabezpečené parkovanie. Čiže je to dočasné? Uvidíme časom, že ako sa to ujme, možno, že to tam zostane. Myslím, že ako nápad je to dobrý, že 1 hodina. Uvidíme, či v nejakom čase, či bude kruháč, možno to parkovisko tam už nebude. Viete, to je... A toto sa bude tú hodinu, akože to je nejak odsledované? Kamery tam máme, takže... Aj tie kamery aj niekto sleduje? Keď je potrebné, akože... Ja nie, pre mňa nie, len... Momentálne. Ale sú auta tam môžu stať po celý deň. Ja tiež viem o pár aut každý deň, ktorí tam parkujú celý deň, čiže nič sa nezmenilo v podstate, že ste tam dali jednu dávku. Nie je to celkom tak, lebo vyselektovali sme susediacu tú firmu, ktorá tam bola, boli upozornení, tak tí to rešpektovali. Ak sú tam, tak to sú jedine, ak naši zamestnanci, to je celé. Čiže v podstate je to vybudované kvôli vám. Áno, veď som povedal, že sme... Nie, to boli našim zamestnancom. Je to... ste to povedali? Nie. Kvôli obyvateľom, ktorí idú vybavať stránky. To som povedal. Ale teda, no a teraz pred Presne to. 15 sekundami niečo, že pre naši zamestnanci. Ale môžu tam aj parkovať aj naši zamestnanci, je to jedno z druhých. Tak to sa pýtam, že tak teraz je Nie je to celkom tak. Máte tam, však parkujete, máte dnes. A to môžem, je to aj kvôli tomu, že tam stávali autá celý deň, že prišli ráno, ostavili tam auto a po obede si ho vzali. Takže hlavne takéto dlhodobé státe, aby sa... Áno, pán Borca, to som ja upozornil, akože obec, že takéto metódy sa tam dejú, že prídu na 3 autách, 2 auta odparkujú, na ďalšom idú do roboty, čo nemajú s Svetoslovom nič spoločné. A som to hovoril bez povinnosti už. Neviem o tomto vašom borníke počuť. Ale už ani Demeterová sa sťažovala na Triansku. Ale Demeterová sa sťažovala, ona bola vždy odbytá tým, že vlastne to je parkovisko pre všetkých. A teraz ste sa tam presťahovali vy a zariadili si tam hodinu, aby ste tam mohli vy a váš akože občania, ktorí idú na vecí úrad parkovať. A čiže vaši zamestnanci teraz hodinu parkujú, potom spravia jedno kolo a zase prídu na hodinu, tak pravím, že tí tam stoja, lebo z nejakých dôvodov tam stoja. Čo sa týka pani Demeterovej, ona narážala presne na tých zamestnancov tam a to kolega vybavoval niekoľkokrát so spoločnosťou, ktorá tam teda parkovali tí zamestnanci. Nebolo to len jednorazovo, ale opakovane. Ale ešte raz pred 2 rokmi som toto isté povedal. Počujem to teraz prvýkrát bolo. No dobre, jasne, čo idem si dali. A pred 2-3 u vás v kancelárii, pred 2-3 mesiacmi som tam odparkoval 15 aut. Na základe toho, že sa tam nedá parkovať. Na základe toho, že vy ako obec ste dali podnet na mňa, na moje odparkované auto, ktoré nesprávne som parkoval pred autobusovou zastávkou. Hej? Vy, čo my ako firma sme sponzorovali vaše nejaké slávnosti a neviem čo, spravili ste tú špinavosť, musím to takto nazvať, že ste dali podnet na prezidium polície, aby ma predvolali, že koho to je auto. Veľmi dobre ste vedeli, že koho to je auto. Môžem sa k tomu vedieť. Vôbec som nevedela, ako je to prišla fotka. Nenazerajte sa.
Ja som Len tak prišla. ja vám, áno, prišla anonimná fotka, ktorá bola uverejnená na Facebooku, Áno. potom prišla aj do obce a tá fotka bola Dobre. zaslaná. Ja som netušila v tom čase vôbec, kto je. Ja nemám vedomosť o každých značkách to, ako máte. Dobre, Netuším. Dobre, ale teraz takto toto nie je podstatné, ale bol porušený zákon? Ako parkoval ste A na to chcem povedať. parkovať? No tak to môže sa bavíme. No, parkovali ste na... Nie, Ešte raz, neviem, či ste ma počuli, že sa aj ospravedlňujem, že som spravil chybu. Dobre, som povedal, že nejde v prvej vete. Čiže neviem, čo sa do mňa celý večer ako namážate, keď niečo poviem. Ja som sa len dopýtal, že prečo to takto riešila, a ja viem, prečo to takto riešila, my si to nemusím ani povedať, že prečo to takto riešila obec, ale to, že nejaký anonymný občan, čo sme sa dozvedeli potom, že kto bol ten anonymný občan, ktorý to zverejnil s mojou VŠPZ-kou, alebo teda s našou VŠPZ-kou, protiprávne, som sa dozvedel na polícii. Že anonymný občan bol pán doktor Zubár. Potom pani doktorka zverejnila zase, lebo však ona, tak prečo nie, však treba ešte raz porušiť zákon. A teraz sa vrátim, teraz som sa dostal s veľkým potešením k vám, pani Novotná. Ja som sa zastavil u vás, lebo vy na Facebooku som našiel vás nejaký, alebo teda bolo mi poslané, že ako treba vyrozprávať veci, či netreba cez Facebook a neviem čo. Ja som sa slušne zastavil za vami a za pánom manželom. Slušne. Teraz veľmi dobre zvážte to, čo poviete potom na toto, čo teraz vám poviem. Dobre? Jednu vetu som povedal, na čo ste ani nie že nestili reagovať, ani nevedeli, lebo tak vás to prekvapilo. Vy ste ma potom na Facebookovej stránke ako poslankyňa vykreslili, že som sa tam prišiel vyhrážať a zastrašovať. Povedzte mi prosím vás, že čím. Ale ešte raz, dopredu vás upozorním teraz, lebo je to má hlavne, že čím som vás zastrašoval. Povedali ste, že si máme dať na vás pozor. Týmto. A ja to považujem za vyhrážku a stojím si za tým. Dobre. A keby som mohla, tak to urobím zase. Dobre, ok. Toto som chcel len vedieť. Ok? Že čo som teda... A poviete mi teda tú vetu, čo som povedal? Teraz už som povedala. Ja? Áno? A to je tá veta. Okay. Ďakujem pekne. Dobre, toto som chcel. povedal pani Ja len možno k tomu parkovaniu, keď tam máte, že 1 hodina, chápem, aby sa tam cirkulovalo, ale nebolo by zle tam teda napísať, že povedzme v pracovnom čase, alebo niekto tam môže prísť sobotu o 5, čo ja viem niekomu na návštevu, a je tam, že 1 hodina. Čiže ak sa to má naozaj dodržiavať, tak je to lepšie. Je to lepšie to presne vymedziť, že čo je v pracovnom čase, alebo do 16. hodiny. Jak môžem k tomuto povedať, ja som bol vrcholne nahnevaný, že napríklad cez Vianoce bol kordon zavretý, to parkovisko bolo plné, až po prechod, ja tady chodím iba pešo, ja tam neparkujem. Ja tady chodím iba pešo, boli tam tedy tie kontajnery na stôl a tak ďalej, boli sviatky, čiže boli mimo pracovnej doby a tie auta tam boli odparkované, ja neviem, kde tí ľudia boli, možno, že oni šli na dovolenku alebo niečo. A ten prechod bol nebezpečný, lebo tie auta sa ďal krútili, ktoré chodili do kontajnerov a tak ďalej. Ja som tam mal niekoľko takých situácií, takže ja môžem na toto povedať, ja si myslím, že 1 hodina je málo, lebo keď ide niekto na kávu, tak sa potrebuje porozprávať. Aspoň moja manželka, keď ide na kávu, tak sa potrebuje porozprávať, tak možno, že 2 hodiny, to isté do fitka, keď chodia, chodieval som tam aj ja, takže hodina cvičenie plus minus pár minút. Konec koncov, ja chápem ten princíp a ja si myslím, že celé to je o charaktere. Ja si myslím, že akékoľvek pravidlá sú o tom, že to ľudia to majú byť naučení dodržiavať a nemajú sa spoliehať na to, že na mňa príde nejaká kontrola a teraz prídu za mnou, že po 5 minútach dostanem pokutu. Ja si myslím, že to je o charaktere človeka. Ja keď niekde vidím nejakú značku, tak ju rešpektujem, lebo tá značka tam je. Osobne mám blbý pocit, keď tam je hodina a stojím tam hodinu a pol a snažím sa urýchliť tú činnosť, ktorú tam mám, aby som odtiaľ odparkoval. To isté mám problém aj s tým parkovaním na ceste pri škôlke, že tam často bývajú autá mimo dovozu a vývozu detí do škôlky, čo je proti pravidlám. Ale ja si myslím, že to treba apelovať na občanov, aby tie pravidlá dodržiavali, lebo tie pravidlá sú na to, aby sa rešpektovali. Nie na to, aby sme sa spoliehali na to, že snáď ma nikto nenahlási a nepríde mi dať polícia pokutu. To je môj názor. Ale to obmedzenie, pani Žitosová, myslím, teraz rozmýšľam, že cez víkend tam ani nie je taký počet aut. Ale to... Ja viem, akože v pohode, len pokiaľ tam stále je značka, že máš hodinu, tak niekto príde, napríklad teraz sme my tu, sedíme tu, sme autami,
Niekto tam kľudne môže stáť, je to mimo pracovnej doby a teraz si poviem, no tak dostanem pokutu, nedostanem pokutu, tak proste... Len teraz nájsť tú mieru, že či teda obmedzenie od do, alebo teda 2 hodiny, môžeme tam nejaké, však to je len... V Šamoríne to máme vymedzené, čo ja viem, že od 8 do 16, je to pomerne presne vymedzené a vieme, že už po 16 sa No môže len stať. tam si musíte parkovné platiť a bude. Ale povedzme si, Ja viem, len tá logika veci, hej, že... povedzme si, na rovinu obec nemá možnosť vymôcť. Aj keď je tam tá hodina, obec má veľmi limitované možnosti vymôcť si to právo, lebo štátna polícia ju pošle kade ľahšie. Obecnú políciu nemáme, čiže zase sme na tej úrovni, že majeme charakter. Vy tam parkujete teraz 3 hodiny, pochybujem, že vás niekto nahlási za to, že tu ste. Čiže to, že je tam hodina napísaná, neznamená, že niekto vás po hodine bude naháňať. Podľa mňa ten princíp je jasný, že tak keď tam vás niekto odparkuje auto na celý deň, na celý týždeň, tak to nie je správne. Áno, je to je jasné, ale ja som skôr išla takým smerom, že ak hovoríte, že máme nejaký predpis, tak ho dodržujme. Hej, že naozaj, ja sa tiež snažím dodržiavať všetko, ale aby to bolo také, že úplne jasné a transparentné, ok, v pracovnej dobe a v pracovnej dobe tam už večer môže niekto stať dlhšie. Môže si ísť na tú kávu aj na 3 hodiny a nie Aj keď tam budú 4 hodiny, tak sa s tým v princípe nič nevyrieši, lebo obec nemá asi podľa mňa právo. Keby mala obec právo, tak máme tu kopec aut zaparkovaných na chodníkoch v obytných zónach. Toto vyrieši. Aj keď je tam ten zákon, že tie auta nemajú parkovať, ale nikto to v živote nevyrieši, keď nebudeme mať obecnú políciu a nebudeme pokutovať. A ja budem prvý za to, aby sa každé to auto pokutovalo, lebo to budú iba peniaze z rozpočtu. Absolútne vás podporujem. Je to vec, ktorá ma veľmi trápi a určite preto nejaké kroky vyviniem. Takže súhlasím plne s vašim. Tie verejné priestory sú zdevastované z tohto titulu a proste to je naozaj námet na to niečo s tým spraviť. Povedať, chceš parkovať na verejnom priestranstve, ok, budeš platiť. Hej? Lebo preto tá čerešňárka vyzerá ako vyzerá, ja si ho pamätám ešte, keď tam boli stromy. A teraz je to fakt, mám tam rodinu, chodím tam, je to fakt hrozné. Takže ja budem veľmi rád, ak sa chopíte tej iniciatívy a niečo s tým vymyslíte, lebo to je práve ten verejný priestor, ktorý my chceme za krajší Kvetoslavov kultivovať. To znamená, pre mňa je priorita verejné priestranstva, verejná zeleň a bezpečné chodníky a dopravné značenia. Čiže bol by som rád, keby ste to niekde zaradili, venovali sa tomu aktívne, lebo ja tu verejne hovorím, že sa tejto tematike budem venovať aktívne. A neuspokojím sa s tým, keď mi poviete, že je na to nejaká výzva. Ja to rozumiem, máme tedy trošku aj s koordináciou s obcov, čokoľvek, akože by ste robili. Nikdy ste ma neprizvali. Mohli ste kľudne povedať, že tu niečo sa rysuje. Pán zámorník, ja som poslancov 2018 a okrem jesene 2025 som u vás nepočul iba to, že ale ste vy vytávali stále svoje máte pozemky. obsesiu voči mne. Neustále. Teraz ste vyrozprávali, nie? Ale nie, však v kuse do mňa. Musím na to reagovať, keď môžem, lebo ani ja som nevidel ešte ani 1 rok a bývam tu 5 rokov, že by niekto nosil našim dôchodcom, teda, ako ste zase na Facebooku volebnieva sa, že ste im dávali tie večere vianočné, alebo neviem čo akože, a lásle dokonca, čo neviem, že našim starým obyvateľom alebo niečo, pred rokom ste to robili? Áno, robili sme to aj pred rokom. Zároveň vám chcem povedať, že robíme nielen to, ale obyvateľia, dôchodcovia, seniori majú právo požiadať si ešte tu o obed, ešte to vybavujeme. Super, teším sa, chvála Bohu niečo. Keď potrebujú niečo seniori, my sme absolútne otvorení seniorom. To som veľmi rád. Ak ešte niečo máme dosť pokročilý čas, tak ak sme... Ja by som ešte povedal poslednú vec na tú dôležitú. Ja viem, že na budúci rok už možno bude v novej škole prebiehané vyučovanie, ale keď nie, a tá prístupová cesta od tej hlavnej seneckej k tomu na pestovateľská, čo je to... Šlachticovská, pardon. A som to minule navrhoval nejaký pás tam na Už som to spomínala, že máme to, už to máme zadefinované, už je to objednané, len teploty im nedovolia prístup. Takže je to sú tam iba teplotné voľaké a potom už na to. Ak sme skončili, tak ďakujem veľmi pekne všetkým za účasť a pekný večer, podľa možnosti každému.